Poprosím vás, nájdime druhý Petrov list. Budeme pokračovať v tom, čo sme začali v stredu. Ja verím, že Svätý Duch dal mi také posolstvo, aby sme sa ním zaoberali počas týchto dní. A začal som hovoriť o vďačnosti, o dôležitosti vďačnosti. Ale nie len tak otrhnutie od všetkých ostatných vecí, ale kvôli tomu, aby sme vedeli žiť a chodiť vo víťazstve nad týmto svetom. A aj z toho dôvodu, pretože žijeme už veľa rokov v cirkvi, niektorí, ja už veľmi veľa rokov žijem v cirkvi, už sa skoro ani nepamätám, aké je to nechodiť do zboru, nepamätám sa, aké to je neísť v nedeľu do zboru, neísť v stredu, neísť vo štvrtok, lebo stále sme v cirkvi. A každý deň skoro je nejaké zhromaždenie, stále sme niekde medzi Božím ľudom. A je to dobré, ja mám rád tento život, že stále sme v blízkosti kresťanov. A vidíme aj to, že veľmi silne v týchto dňoch sa pohybuje Svätý Duch, pohybuje sa Pánova ruka medzi nami, ale zároveň vidím to, že tak, ako prichádzajú rôzne dotyky, rôzne zážitky Božej moci, skúsenosti so Svätým Duchom, aj sestra pred chvíľou nám vravela a pre ňu verím, že to bolo veľmi také silné svedectvo, veľmi silné povzbudenie, veľmi silná inšpirácia pre to, aby vedela prechádzať svojim životom. Ale vidím, že popri tom deje sa aj to, čo vidíme v histórii Izraela, a síce, že popri veľkých zážitkoch s Božou mocou a s Božím kráľovstvom je dôležité, aby my sme dovolili, aby Boh jednal s našim srdcom, aby jednal s našim vnútorným človekom, aby nestalo sa to, že chodili by sme ako tí jojo kresťania hore, dole, pretože tie zážitky s Božou mocou a so Svätým Duchom, pokiaľ ľudia nie sú vybudovaní vo viere, nie sú pevne založení a postavení na Božom slove, vedia spôsobiť to, že ľudia chodia hore, na vrchy, tam majú také slávne skúsenosti s Bohom. A potom popri tom v tých obyčajných dňoch, v obyčajných životných skúsenostiach zase padajú dole do údolí a tam zase môžu žiť v ťažkých proste depresiách, v ťažkých rôznych stavoch a tak ďalej. A to je jeden z dôvodov, prečo Božia sláva nemôže sa prejaviť v takej miere, ako Boh to pre nás naplánoval a ako Boh to pre nás pripravil. A takisto tie skúsenosti s Božou mocou a s Božou slávou sú dôležité, ale pokiaľ nie sme pevne založení v Božom slove, pokiaľ cirkev a kresťania nie sú pevne založení v Božom slove, tak veľakrát sa stane to, že svet a tie sily, ktoré pôsobia vo svete, ktoré stoja voči Bohu a voči Božiemu kráľovstvu, vedia spôsobiť to, že ľudia na jednej strane sú dotknutí Božou mocou, na jednej strane sú dotknutí Svätým Duchom a Božím kráľovstvom a na druhej strane v rôznych takých zaťažkávajúcich životných situáciách, my tomu zvykneme hovoriť ako kresťania, občas skúšky alebo situácie, kedy je dôležité, aby sme sa pevne postavili na slovo, aby sme stáli na slove, aby sme žili ten víťazný život, aby náš život bol dôkazom Božej moci a Božieho kráľovstva. Vtedy veľakrát sa stane, že kresťania zlyhávajú a veľakrát v tomto stave sú vedia urobiť aj veľmi, veľmi také rôzne, padnúť do rôznych hriechov, padnúť do rôznych takých životných návykov, ktoré sú výsledkom sebaodmeňovania, že nevedia ľudia znášať tie životné vnútorné tlaky, vnútorné boje, ktoré prichádzajú do ich života. A väčšinou je to výsledok práve toho, že veľakrát kresťania nereagujú správnym spôsobom na Božiu moc a na tie skúsenosti s Božím kráľovstvom, ktoré nám Boh odovzdal. Ja sa pamätám, keď ja som sa stal kresťanom na začiatku 90. rokov, vtedy boli fakt veľké uzdravenia a aj v týchto dňoch, vďaka Bohu, sú uzdravenia a dostávame sa už pomaly tam, ako to bolo na začiatku 90. rokov. Veľmi veľa ľudí sa obracalo a reagovalo na evanjelium, veľmi veľa bolo uzdravení a skoro na každom stretnutí, kde sa cirkev stretla, a ty si to budeš pamätať, Milan, asi, videl som ťa tu pred chvíľou, tak v 90. rokoch na začiatku
začiatku, na každom stretnutí, kde sa cirkev stretla, nás sa stretávalo, v obývačke sa nás stretávalo 15-20 ľudí, niekedy aj menej, ale vždycky tam bol niekto nový a ten nový človek, keď prišiel a modlili sme sa za neho, vždycky sa Božia moc dotkla týchto ľudí. Boli uzdravení, boli oslobodení, ich životy boli dotknuté Božou mocou a Božou silou a je to veľmi vzrušujúce, pretože táto Božia moc je dôležitá na to, aby prenikla cez všetky možné okolnosti, v ktorých sa ľudia nachádzajú a v srdci, aby boli dotknutí, aby mali dôkaz o existencii živého Boha. Ale vidíme v Božom slove, že k tomu, aby niekto sa stal víťazným kresťanom, je treba Božiu moc skombinovať aj s Božím slovom, pretože veľakrát sa stalo to, že ľudia dotknutí Božou mocou, dotknutí silou Svätého Ducha a pomazaním, potom v tých každodenných životných situáciách nevedení tieto vedenie, nevedeli udržať Božie kráľovstvo vo svojom živote a práve preto stali sa takými ľuďmi, ktorí síce ani nepopierali Boha, ale ani nežili veľmi víťazný kresťanský život. A musím povedať, že v tomto období, v ktorom my žijeme, ja verím tomu, že my sme skutočne povolaní, každý, každá cirkev, každý jeden kresťan je povolaný pre o mnoho viac ako to, čo sme doteraz zažili, čo sme doteraz videli. A aj keď už slúžim viac ako 25 rokov, slúžim a sú už určité veci, v ktorých sme videli, že je s nami Pánova ruka, je na nás Svätý Duch, ale cez to všetko stále to tak cítim a vnímam, aj včera som to vravel na Jesus Evente, že takto vidím a cítim vo svojom srdci, že stále ešte iba štartujeme motor. Ešte sme sa nedostali vôbec tam, kde sa máme dostať a kde nás Boh chce dostať. Amen. Koľko tomu veríte, že štartujeme motor? Ako keď naštartuješ Harley, pekne ten rachotivý zvuk, počuješ, ako zarachotí riadne. A raz sme boli s mojimi deťmi, minulý rok sme boli v Prahe na jednej evangelizácii a išli sme do tej predajne amerických aut, kde sme kupovali aj ramy. A mali tam také krásne americké auto, športové a chodili sme okolo neho a ten predavač, už sme u neho kúpili dve autá, takže trochu sme sa poznali a videl, že sa nám páči to auto, tak si s nás urobil srandu a na diaľku ho naštartoval. A to tak zarachotilo, že ja som skoro ušiel odtiaľ. Taký rachot to urobilo. A presne tak to je, že ja cítim, že my ešte iba štartujeme motor. Vďaka Bohu. Sme stále ešte na začiatku a Boh nás povolal pre viac. A toto je dôležité vedieť, že vďaka Bohu, hociaké skúsenosti máme s Božou prítomnosťou, hociaké skúsenosti máme s Božou mocou, je dôležité, aby si vedel a aby v tvojom srdci bolo toto uložené, že Boh nás povolal pre viac. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Boh ma povolal pre viac. Amen. Preto, aby sme sa dostali ďalej. A musím povedať, že tu vôbec nejde o to, že my by sme boli nejakými špeciálnymi ľuďmi, ale ja tomu verím, že to je Božia milosť, je to Božia dobrota a každý kresťan by mohol rozmýšľať týmto spôsobom. Vidíme, že takto rozmýšľal Abraham, takto rozmýšľal Izák, takto rozmýšľal Jákob. Keď vidíte, ako Izák vykopával studne, nikdy neprestal. Išiel stále ďalej a Božie slovo hovorí, že človek rástol a bol väčší a väčší, až bol veľmi veľký. A táto mentalita v ľuďoch, s ktorými Boh jedná, v ktorých srdci prebieha Božie dielo a Božia práca, tak táto mentalita by mala byť veľmi blízka kresťanom a Božiemu ľudu, pretože Božie kráľovstvo má túto prírodzenosť, že je ako to horčičné semeno, ktoré keď padne na zem, najprv je menšie od všetkého ostatného, ale potom stále rastie a rozširuje sa. A tu vôbec nejde o to, že my, ako jednotlivci, aby sme sa stali veľmi veľkí, ale Božie kráľovstvo, aby sa stalo veľké, jednak v tvojom živote, a jednak, aby sa stalo Božie kráľovstvo veľké v tomto svete, aby sa stalo veľké v tomto národe, aby sa stalo veľké v tomto meste a aby stále rástlo. A Božie slovo nám hovorí, že ako sa to môže udiať, a poprosím vás, nájdeme 2. Petrov list, 1. kapitola, budeme čítať tie úvodné verše. Halleluja.
od 1. až do 4. verša môžeme čítať. Božie slovo nám hovorí, ako sa toto môže udiať a čo je dôležité, na čo je treba si dať pozor. Pretože teraz sme v cirkvi, nie sme na ulici, keď kážeme evanjelium, sme v cirkvi. A preto môžeme hovoriť o obidvoch stranách. Môžeme hovoriť o zasľúbeniach, ale môžeme hovoriť aj o nástrahách, ktoré Božie slovo hovorí, že na čo je treba si dať pozor, pretože obidve tieto veci sú dôležité. Máme zasľúbenia a ja mám veľmi rád vyučovanie o viere, mám veľmi rád vyučovanie o modlitbe a veľmi rád sa modlím, veľmi rád uctievam Boha a som v Božej prítomnosti, pretože to v nás roznecuje to dobré, to pripravuje naše srdce a nášho vnútorného človeka pre to dobré, ale vďaka Bohu, že Božie slovo nám hovorí aj o tej druhej strane, aby náš život bol úplne vyvážený a hovorí aj o tom, na čo je treba si dávať pozor v kresťanskom živote, aby jednak sme neuleteli a jednak, aby sme vedeli obstáť úplne vo všetkom, pretože na tej ceste, ktorou kráčame do neba, ktorou kráčame do Božieho kráľovstva a tá cesta je stále pred nami, kým žijeme, kým sme tu na zemi, stále je pred nami cesta. Aj pred tebou je cesta, predo mnou je cesta, pred našim zborom je cesta, pred každým zborom je cesta, pred každou službou je cesta a tak ďalej. A práve to, ako obstáť na tejto ceste, ako ísť stále ďalej a ďalej až do konca a stále, aby v nás bola táto mentalita rastu a aby sme aj vedeli rásť, k tomu Božie slovo hovorí, že čím sa máme zaoberať, čo je treba robiť, aby sme obstáli v týchto situáciách, lebo na jednej strane sú tu tie zasľúbenia, je tu Božia prítomnosť, ktorá nás roznecuje, aby my sme očakávali viac, aby sme verili vo veľké veci, aby sme verili v silnú manifestáciu Božieho kráľovstva, aby sme verili v to, že stále viacej ľudí uverí v Pána Ježiša a odovzdá mu svoje životy, stále viacej ľudí príde do Božieho kráľovstva a vďaka Bohu to je dobré, že tieto očakávania sú v našom srdci, sú v našom vnútri. Na druhej strane musíme čeliť rôznym takým situáciám, ktoré sú v prítomnosti, v prítomnom svete, ktoré sú v realite a veľa tých situácií môže byť aj takých protichodných. My veríme v rast, veríme v rozšírenie, veríme v to, že Božie kráľovstvo sa bude manifestovať a rozšíri sa a potom stane sa, že v živote zažijeme aj situácie, v ktorých musíme skutočne čeliť nepriateľovi, v ktorých musíme čeliť rôznym výzvám, musíme čeliť tomu, aby vôbec udržali sme dobrú správu vo svojom srdci, aby sme sa neopustili, ale aby sme udržali vieru, aby sme udržali ten dôraz položený na zasľúbenia Božieho slova. A presne o tomto je kresťanský život. A keď aj čítame Božie slovo, ja teraz znovu som zobral Mojžišove knihy, pretože mám veľmi rád Mojžiša, veľmi rád mám príbehy, ktoré sú okolo Mojžiša. Božie slovo hovorí, že po tých najväčších demonstráciách Božej moci a Božieho kráľovstva potom sa dostávali do situácií, napríklad viete, ako prešlo 10 egyptských rán, viete, ako sa rozdelilo Červené more, ale hneď chvíľu za tým nasledovalo, že na púšti prišli k jazeru, kde bola voda, ktorá sa nedala piť. A na púšti po troch dňoch s tým, aké obrovské kvantum ľudí išlo s Mojžišom, lebo historici hovoria, že niekde medzi 1 200 000 až 3 milióny ľudí išli s nimi a oni mali so sebou dobytok, mali so sebou ovce, mali so sebou krávy, mali so sebou obrovské množstvo dobytka, mali so sebou osly a tak ďalej, zvieratá, ktoré prenášali ten majetok, ktorý mali. A predstav si komunitu 3 milióny ľudí. To je ako trikrát Bratislava cez týždeň, ani nie cez víkend, ale cez týždeň. Trikrát toľko ľudí. A predstav si len tu, koľko aut chodí na cestách, aká obrovská je logistika. A predstav si, že títo ľudia ani nemali kamenné domy, pretože pozri, koľko haraburdia máme doma. Keď niekto sa má presťahovať, tak to je na týždeň roboty pobaliť a potom 2 mesiace vybadovať. Lebo samozrejme, keď niekto sa sťahuje, tak rýchlo musí pobaliť a potom už vybadovanie trvá dlhšie. A stalo sa, že raz som prišiel jedným ľuďom a oni ešte aj po 4 mesiacoch nemali všetky krabice vyložené, ale nevadí, rýchlo žili a tak ďalej, to nehovorím, aby som ich zahambil, ale taký je život.
A predstav si, že oni mali tento mobilný život. Oni proste všetky tieto veci museli nosiť so sebou, takže musela byť okolo toho obrovská logistika a po troch dňoch na púšti. To už je veľká výzva, pretože to je obrovská spotreba vody a všetkého. A keď prišli k jazeru, našli tam síce jazero, ale to jazero malo nepitnú vodu. Preto okamžite v nich postali tie otázky, že či to vôbec bolo od Boha, celý odchod z Egypta, či to vôbec bolo od Boha, že išli týmto smerom, či bolo dobré, že sa rozhodli poslúchať Mojžiša a nasledovať to vedenie, ktoré im Boh odovzdal. Áno, a presne takto funguje život. My veríme v tie veľké veci, sme dotýkaní Bohom, sme dotýkaní Svätým Duchom, On nás vedie. A na druhú stranu sú tu presne tieto skúsenosti, do ktorých sa človek dostane. A práve tam sa rozhoduje, či človek sa dostane ďalej, alebo nie. Práve v tom, že na jednu stranu Boh sa nás dotýka a Božie kráľovstvo s nami jedná, Svätý Duch veľmi mocne pôsobí s našim životom. A na druhú stranu, keď prichádzajú tieto výzvy, v ktorých stojíme, presne tam sa rozhoduje, či vieme ísť ďalej. A preto o tom je dôležité hovoriť, pretože s týmto každý kresťan sa stretne. A ja cez to všetko, že už veľa rokov vidím, že cez tieto situácie prechádzame, aj tak vidím, že áno, Boh je s nami a vidím to, že Boh je verný voči svojmu slovu, ale je treba vedieť spracovať tieto veci. Na jednu stranu Božiu prítomnosť a zjavenie z Božieho slova, ktoré nás roznecuje previac, na druhú stranu tie prekážky a tie výzvy v živote, ktoré človek stretne, presne tieto dve veci je treba vedieť spracovať, aj Božiu moc a Božiu slávu, aj tieto životné skúsenosti, v ktorých je treba byť silný vo viere a treba sa opreť o Božie slovo, treba sa opreť o Božie zasľúbenia, aby sme cez ne prešli. Práve obidve tieto veci sú súčasťou kresťanského života. Musím vám povedať, že je to aj Boží plán a Božia vôľa, pretože viete, čím diabol obviňoval Joba pred Bohom, obviňoval ho, že Job iba preto uveril Pánovi, pretože Boh ho žehná a je s ním vo všetkom. Tak Boh hovorí, že dobre, keď si to myslíš, tak polož ruku na všetko, čo má, potom polož ruku aj na jeho zdravie, ale jeho život zachováš, jeho života sa nedotkneš. A diabol všetko toto urobil a vďaka Bohu Job aj tak prešiel cez všetko. Nemal toľko zjavenia ako my. My samozrejme máme realitu vykúpenia, vieme o autorite Pánovho mena a vieme sa postaviť proti nepriateľovi. Ale je to pravda, že diabol, on je žalobca a neprestajne obviňuje ľudí, obviňuje aj Boží ľud. Teraz neviem presne povedať, či má stále prístup do neba, alebo nemá, lebo niektoré časti Božieho slova hovoria tak, niektoré časti hovoria tak, ale v každom prípade je dôležité, aby v tvojom živote bolo jednoznačné to, že aj za 20, aj za 30 rokov, ak sa Pán nevráti, stále budeš žiť víťazný život pre Ježiša. Amen. Povedz, áno, ja budem. Amen. A poprosím vás, nájdime teda 2. Petrov list, 1. kapitolu, prvé 4 verše, budeme čítať. Šimon Peter, sluha a apoštol Ježiša Krista, tým, ktorí dostali s nami rovnocennú vieru v spravodlivosti nášho Boha a spasiteľa Ježiša Krista, milosť vám a pokoj, nech sa rozmnoží pravou známosťou Boha a Ježiša nášho Pána, ako máme všetko jeho božskej moci darovanej k životu a k pobožnosti, pravou známosťou toho, ktorý nás povolal vlastnou slávou a hrdinskou cnosťou, čím sú nám darované preveľké a predrahé zasľúbenia, aby tým sme sa stali účastníkmi božskej prirodzenosti, uniknúť porušeniu, ktoré je na svete v zlej žiadosti. Amen. A Božie slovo hovorí, že tá moc Svätého Ducha a zasľúbenia Božieho slova, všetko sme dostali k dispozícii pre život a pre zbožnosť. A sú tu dve oblasti, pretože je tu zbožnosť, je tu služba Pánovi a je tu aj ten prirodzený život. A Božie slovo hovorí, že pre všetko my sme dostali k dispozícii Božiu moc, jednak v Pánovej prítomnosti a v Svätom Duchu a jednak v zasľúbeniach Božieho slova. A ten cieľ, prečo nám toto všetko Boh dal k dispozícii, je, aby my sme sa stali účastníkmi Božej prírodzenosti, aby Boží život a Božia prírodzenosť, aby stále viacej sa rozvinula v tvojom srdci, aby sa rozvinula v našom živote, aby sa rozvinula v našej mysli, aby Božia prírodzenosť stále viacej sa rozvinula v našej reči, v našom uctievaní, v modlitbe, vo všetkom tom, čo robíme.
A hovorí, že ten cieľ má, že toto všetko má jeden cieľ, aby sme unikli porušenosti, ktorá pôsobí na svete. A viete, že niekoľko zhromaždení sme sa tým zaoberali, o víťazstve nad týmto svetom, o víťazstve nad týmto vekom, v ktorom žijeme, aj o víťazstve nad týmto svetom. Sme sa tým zaoberali 2, 3, 4 zhromaždenia. Sme skúmali tieto veci, čo nám o tom hovorí Božie slovo. A aj túto hovorí písmo, že to je ten cieľ, prečo Boh nám dal svoje slovo, prečo nám dal prítomnosť Svätého Ducha. Jednak, aby sme rozvinuli, aby Božia prírodzenosť sa stala stále viacej súčasťou nášho života. A druhá vec je, aby sme unikli tomu porušeniu, ktoré je na svete, ktorého základným znakom sú žiadosti, zlá žiadosť. A to je pravda, že skutočne svet je založený na týchto princípoch. Všetko to, čo je vo svete prítomné, je založené na tomto princípe žiadosti. Toto diabol najviac využíva a najviac zneužíva v životoch ľudí. Niektorí učitelia Biblie napríklad hovoria o tom, že to je ten dôvod, prečo televízia má taký obrovský vplyv. A pár rokov dozadu čítal som jeden investigatívny článok v zahraničných médiách a tam hovorili veľmi zaujímavú vec, napríklad o televíznych spoločnostiach. Hovorili, že všetky najznámejšie televízne štúdia, ktoré sú, včetne Warner Bros. A všetky možné, čo si len vieš predstaviť, hoci aké televízne štúdia sú, tak hovorili, tam písali, že to je iba menšia časť ich príjmov, pretože najväčšia časť príjmov televíznych spoločností ide z pornografie. Proste to je najväčší biznis, ktorý je v pozadí, je pornografia. Hovorí, že všetky možné najznámejšie štúdia majú časť, kde sa venujú umeleckej tvorbe, ale to je menšia časť a väčšia časť najznámejšie spoločnosti, ktoré sú, fungujú práve skrze pornografiu a točia rôzne pornografické filmy a hovoria, že z toho idú najväčšie príjmy, ktoré majú hollywoodske spoločnosti a nielen v Hollywoode, ale všade vo svete, kde sú tieto televízne centrá. A to len ukazuje na to, že skutočne diabol svet založil na týchto žiadostiach a je to spôsob, ktorým snaží sa získavať ľudí. Aj kresťania musia toto vedieť. My musíme vedieť, keď máme žiť pre Pána, musíme vedieť, ako uniknúť z toho sveta, ktorý je založený na žiadostiach. Pretože svet skutočne reklamný biznis, ja neviem, pozrite napríklad politické kampane, o čom sú. Proste každý politik ľuďom sľubuje, čo nevie naplniť, aby v nich vytvoril ilúziu jednoduchšieho života, že niekto sa tu o neho postará, ako nám to Michael hovoril pred chvíľou, keď hovoril k zbierke, že je tu niekto, kto sa o neho postará, aby v ňom vytvoril žiadosť, pretože tá túžba, že život bude jednoduchší, to vytvorí falošnú žiadosť po nejakej ilúzii a ľudia volia tohto človeka. Celý svet je založený na týchto jednoduchých princípoch a Božie slovo hovorí, že to zvádza celý svet. Ale my sme kresťania, my sme sa znovu zrodili, Boh nás povolal, teba a mňa, aby sme žili pre Neho, aby sme žili pre Božie kráľovstvo a hovorí, že my nežijeme videním, nežijeme podľa toho, na čo sa dívajú naše oči, ale žijeme vierou. Pretože viera nehradí na viditeľné, ale na neviditeľné. Hľadí na Božie slovo, hľadá Božie kráľovstvo, hľadáme spoločenstvo s Bohom, hľadáme Božie vedenie, aby Boh nás viedol a ukázal nám, ako ide tá cesta ďalej. A keď čítame príbehy v Božom slove, tak vidíme, že toto bola základná vec, v ktorej zlyhával Izrael počas histórie. Preto, aj keď tie zasľúbenia, ktoré Boh im odovzdal, napríklad keď čítame Deuteronomium 28, požehnania, čo bol vrchol zákona, bola 28. kapitola Deuteronomia, proste aj keď vo veľkej miere toto prijali, keď prečítate Šalamúnov život, Dávidov život, tak vidíme, že vo veľkej miere sa to naplnilo, Boh mal pre nich vždycky viac. Ale oni nevedeli prijať toto viac. A aj v životoch kresťanov veľakrát sa dá vidieť, že ako kresťania vedeli sme sa obrátiť, vedeli sme svoj život odovzdať Pánovi, ale je dôležité, aby vedeli sme, ako žiť život tak, aby sme mohli dosiahnuť to viac, ktoré Boh pre nás pripravil. Pretože to je tá výzva, ktorá je tu pred tebou aj predo mnou, že vždycky je tu viac ako to, čo už sme prijali.
A ja preto som mal rád týchto starých učiteľov Božieho slova, ako, ja neviem, Smith Wigglesworth, alebo Lester Sumrall, toho doteraz veľmi si vážim, Lestera Sumralla, alebo Bonkeho som mal veľmi rád, pretože oni do konca života zaoberali sa tým, ako ísť ďalej. Dokonca Sumrall, Lester Sumrall, bol jeden, aj keď jeho služba nebola až taká veľká počas jeho života, ale hovoria, že služobníci, ktorí postali v 80-tych, 90-tych rokoch, veľká časť tých ľudí, ktorí vybudovali megazbory a tak ďalej, boli ovplyvnení práve jeho životom, pretože on mal víziu o tom, že tá služba musí pokračovať aj potom, keď on odíde z tohto sveta. Kúpil viac a založil viac ako 100 televíznych staníc a tak ďalej, ktoré doteraz fungujú a prinášajú evanjelium. A hnutie evanjelia, ktoré prebehlo v západnom svete v 90. rokoch, hovoria, že veľmi bolo ovplyvnené práve tým, čo začal Lester Sumrall, lebo mal tú víziu, ako ovplyvniť ďalšiu generáciu. Teda ja preto som mal rád týchto ľudí vždycky, aj doteraz mám najradšej Sumrallove knihy, pretože on mal víziu a videl to, že stále sa dá ísť ďalej a dá sa získať viac. A v dnešnom svete, dneska, kresťania to nemajú úplne jednoduché, ale nesťažujeme sa, práve z toho dôvodu, pretože v dnešnej dobe, ja neviem, ten mediálny svet a všetky tieto veci tak silne atakujú kresťanský život, sociálne médiá. Dneska už ani televízia napríklad pre mladú generáciu není taká výzva, ich televízor nezaujíma. Ja keď chcem si pozrieť nejaký film s deťmi, tak pomaly, aby som im zaplatil peniaze, aby sa so mnou dívali na niečo, pretože ich to nebaví. Oni proste vyrástli na iných sférach. Ešte dcera ako tak, tá má rada filmy, ale syn, ten proste, my keď si sadneme, celá rodina, že ideme si niečo pozrieť, on sa pozerá na YouTube, pretože jeho nebaví televízia a tak ďalej. Už v inom prostredí vyrástol, iné veci majú na neho vplyv. A dneska toto veľmi atakuje ale cirkev, kresťanov toto veľmi atakuje a obracia to našu myseľ a našu pozornosť nie tam, kde sa chceme dostať, kde nás chce dostať Boh, ale snaží sa to vytvoriť tie prekážky, aby mohli sme ísť ďalej a mohli sme sa posúvať ďalej, aby sme získali to viac. A práve preto nám hovorí Božie slovo, že my sme ale dostali k dispozícii Božiu moc, aby sme víťazili nad všetkými týmito vecami. Dostali sme k dispozícii Božie slovo, teda my máme zbrane, ktorými vieme všetky tieto nástrahy prekonať, ale musíš vedieť, že ten boj je proti žiadostiam, aby nie rôznymi žiadostiami nepriateľ vybudoval náš život. Aby nepriateľ atakoval náš život, aby nám postavil hranice, aby sme mohli ísť ďalej. A ako týmto veciam čeliť? Božie slovo nám to hovorí a poprosím vás, budeme trošku listovať dneska v Božom slove viacej. Biblia nás privádza k jednému fantastickému momentu, ktorý je o mnoho dôležitejší, ako vždycky som si myslel. Veľakrát som o ňom síce kázal, ale v týchto dňoch vidím, že je to jedna z kľúčových vecí, jeden z kľúčových faktorov, ako obstať v tejto dobe, ako obstať v týchto dňoch a dostať sa ďalej. A poviem vám, že jeden základný faktor je, že kresťania a v cirkvi musíme poraziť nevďačnosť. Každý človek na úrovni svojho života, každý kresťan musí poraziť nevďačnosť. Nechcem hovoriť iba o vďačnosti, lebo nevďačnosť je opačná časť týchto vecí. A Biblia nám hovorí, že toto bol jeden z kľúčových problémov, prečo Izrael sa stále dostával do tých istých problémov, prečo stále padal. Božie slovo nám dáva takú analýzu ich života. Ja mám veľmi rád knihu Žalmov a vždycky parázy za rok, nehovorím, že celý rok, ale viackrát za rok ma Svätý Duch priniesie k tomu, že každý deň prečítam 5 Žalmov, kým sa idem modliť, pretože kniha Žalmov, tam je duch modlitby. Je tam pomazanie pre modlitbu a pre chválu a pre vybudovanie osobného spoločenstva s Bohom. A takto, keď každý deň si prečítam ráno 5 Žalmov, kým zaoberám sa inými vecami, tak na mňa príde duch modlitby, príde na mňa duch chválie a o mnoho ľahšie sa mi dá vstupovať do Božej prítomnosti. A keďže kniha Žalmov má 150 Žalmov, 150 častí, tak za jeden mesiac prečítam celú knihu Žalmov. Popri iných veciach, ktoré samozrejme čítam. A vidím, že je to veľmi dobré.
A kniha žalmov má takú výhodu, že sú tam rôzne žalmy, napríklad, ja neviem, zlatý žalm, zlaté žalmy, alebo rôzne názvy majú tie zoskupenia žalmov. A sú aj vyučujúce žalmy. A tie vyučujúce žalmy majú takú výhodu, že urobia taký krátky rešerš tej histórie synov Izraelových a ukážu vždycky, prečo sa dostávali do určitých problémov. A poprosím vás, nájdime teraz 78. žalm. Čítali sme aj stredu, z neho jednu časť, ale teraz prečítame inú. Žalm 78, poprosím vás, nájdite. A budeme čítať od 3. do 8. verša. To, čo sme počuli a čo sme poznali a čo nám naši otcovia rozprávali, nezatajíme toho ich synom, rozprávajúc budúcemu pokoleniu chvály Hospodinove, jeho silu a jeho divy, ktoré činil, a postavil svedectvo v Jákobovi a zákon položil v Izraelovi, o ktorých veciach prikázal našim otcom, aby ich oznámili svojim synom, aby poznali budúce pokolenie, synovia, ktorí sa narodia, aby aj tí povstali a rozprávali to svojim synom. Teda je tu reč o tom, ako sa dedí viera, ako sa dedí spoločenstvo s Bohom, ako sa dedí Božie kráľovstvo z pokolenia na pokolenie. Aby otcovia rozprávali svojim synom. Aby rodičia odovzdávali to zjavenie o živom Bohu, o jeho sláve svojim deťom, aby sa to dedilo z pokolenia na pokolenie. A vďaka Bohu my sa zaoberáme aj prebudením, zaoberáme sa tým, aby stále viac ľudí uverilo v Pána a v Božie kráľovstvo. A to, že v lete je tak málo ľudí v cirkvi, to má za následok prosperita, pretože my kážeme ľuďom, že Boh ich chce požehnať a potom v lete odídu nie že na týždeň, ale na mesiac. Alebo idú na 2 týždne, potom idú na 3 týždne a celé leto cestujú a potom v cirkvi ja tu musím veriť, že neprišlo odpadnutie, ale že žijeme v prebudení. Ale nevadí, Pán je s nami. Amen. Takže nech vás Boh požehná, že ste tu. Našťastie nie všetci až tak veľmi prosperujú. No, potom už iba chváliči a ja by som prišiel. A nie, nech vás Boh požehná. Takže z pokolenia na pokolenie odovzdáva sa toto dedičstvo, toto nám hovorí Božie slovo, ale ideme ďalej. Aby poznali budúce pokolenie, synovia, ktorí sa narodia, aby aj tí postávali a rozprávali to svojim synom. Aby zložili svoju nádej v Bohu a nezabudli na skutky silného Boha, ale aby ostríhali jeho prikázania, aby neboli ako ich otcovia pokolenie odpadlícke a spúrne, pokolenie, ktoré neupravilo svojho srdca poslúchať Hospodina a ktorého duch nebol verný voči silnému Bohu. Božie slovo hovorí, že jedna časť je to, aby rozprávali sme o tých Božích skutkoch, aby sme rozprávali o Božom navštívení, aby sme hovorili o Božej moci. To je jedna časť, pretože v tomto sú svedectvá, v tom je ten potenciál toho, aby ľudí sa dotkol Svätý Duch, aby sa ich dotkla Božia moc, aby ďalší ľudia uverili v Pána. V tom je ten potenciál, aby deťom bolo prinesené Božie kráľovstvo. V tých svedectvách, ktoré my sme už zažili, ktoré Boh urobil v našom živote, v tom, ako Božia moc sa prejavila, áno, to proste vie zboriť tie pevnosti, ktoré sú v mysli, pretože skúsenosti s Božou mocou, či už sa týkajú uzdravenia, alebo toho, ako ľudia boli spasení, toho, ako Boh nás zaopatril, všetky tieto skúsenosti s Božou mocou a s Božím kráľovstvom majú tú schopnosť, že vedia boriť pevnosti, ktoré sú v našej mysli, pretože nám odkryjú realitu, ktorú svet nepozná, odkryjú pred ľuďmi to, že existuje živý Boh. To je jedna časť. A druhá časť hovorí, že je dôležité, aby tieto svedectvá priviedli ale ľudí k tomu, aby sme neboli spúrni, aby neboli sme odpadlícky, spúrny ľud, ktorý neupraví svoje srdce poslúchať Boha. A musím vám povedať, že sú to veľké veci, ktorými kresťania sa musia zaoberať, ktorými musíme si klásť otázky, pretože práve je dôležité, aby ty a ja, aj keď máme tieto skúsenosti s Božou mocou, a to veľakrát v zboroch, kde je Božia moc prítomná, toto sa presne deje, a my musíme všetkým týmto veciam čeliť, veľakrát sa deje to, že ľudia vedia byť veľmi nadšení pre Pána, ale veľmi rýchlo vedia aj odpadnúť, alebo veľmi rýchlo sa vedia opustiť, pretože sú naučení na veľmi expresívny dotyk Božej moci a Božej prítomnosti, a to je dobré, vďaka Bohu.
Ale na druhú stranu nemôžeme byť v takom stave, aby keď nastanú nejaké protivenstvá, alebo človek cíti, že dostáva sa do nejakého tlaku, aby hneď vo svojom srdci sa búril voči Bohu a aby odpadával, aby ľudia odpadávali. Teraz ani nemyslím, že by úplne odpadli, že by prestali žiť ako kresťania, ale už aj to je znakom odpadnutia, že jeden človek sa stane úplne pasívny, prestane žiť pre Boha, zaoberá sa iba sám sebou a svojim životom, zaoberá sa iba tým, že aby prežil taký latentný kresťanský život, ale už není ochotný celým svojim srdcom žiť pre Pána tak, aby sa dostal niekde ďalej a aby Božie kráľovstvo sa mohlo posúvať ďalej. A presne o tom hovorí Božie slovo, že preto tieto príbehy sú tu napísané, aby my sme sa nedostali do toho istého stavu, ale aby naše srdce bolo verné voči Pánovi. A keď niekto v niekom je verný duch, je v ňom verné srdce, musím vám povedať, že to je viacej ako to, že niekto ostane žiť v cirkvi. Pretože verné srdce voči Bohu, to znamená, že stále svoju nádej, svoju vieru a svoje očakávanie viem vložiť v Pána, v Jeho slovo a v Svätého Ducha a v Božiu moc. Amen. Toto je vernosť voči živému Bohu. A my nehovoríme iba o vernosti voči cirkvi. Samozrejme, že vzťah voči cirkvi tiež do veľkej miery o týchto veciach hovorí, ale aj v cirkvi môžu sedieť aj odpadlícki ľudia, ktorí už nie sú ochotní ísť do toho, že znovu svoje emócie, svoju energiu, svoju vnútornú silu, svoj vnútorný život, svoj myšlienkový život oprú o Pána, o Božie slovo a o Božie kráľovstvo kvôli tomu, aby niečo pre Pána urobili. Toto je jeden znak odpadnutia takisto. A Božie slovo nám hovorí ale, že čo je tá príčina proste. To je treba si klásť tú otázku, pretože keď pozriete tú históriu synov Izraelových, je to pravda, že Izrael zažil také manifestácie Božieho kráľovstva za dní Mojžiša a aj potom. Izrael zažil také manifestácie Božieho kráľovstva o mnoho väčšie, ako čítame v Novej zmluve. Pretože nová zmluva mala iný cieľ. Proste nová zmluva, v novej zmluve Ježíš a apoštolovia až tak veľmi nezaoberali sa tými globálnymi vecami, ale skorej evanjelium útočí na život jednotlivca, ani nie útočí, ale jedná s jednotlivcom, s jeho srdcom, s jeho vzťahom voči živému Bohu. Preto cirkev v dnešnej dobe nezažíva také manifestácie, až v tisícročnom kráľovstve sa to znovu vráti. Ale predstavte si napríklad 10 egyptských rán, to je niečo také, čo skutočne až pri tisícročnom kráľovstve sa naplní, že Boh by súdil svetský systém. To až kniha Zjavenia o tom hovorí, že znovu takéto manifestácie prídu. Alebo napríklad my nemáme v cirkvi, v novozmluvnej službe, není taká služba prorokov, ako boli v starej zmluve, že kvôli, ja neviem, kvôli konfliktu, ktorý by bol medzi Božím kráľovstvom, ktorý by mal demokratický systém, v ktorom žijeme, pretože aj dneska, aj na Slovensku by sa to muselo udiať, kebyže žijeme v starej zmluve, že postali by proroci, Boh by povolal prorokov a oni by išli, postavili by sa tam pred palác, kde je Čaputová, alebo postavili by sa pred Národnú radu a povedali by, že 3 roky nebude pršať, ak nebudete činiť pokánie a nenavrátite seba a celý národ späť k živému Bohu. Ale nová zmluva nejedná týmto spôsobom. Proste v novej zmluve Boh úplne iným spôsobom jedná. V novej zmluve Boh nám dal túto službu evanjelia a v novej zmluve Boh nás povolal k tomu, aby skrze evanjelium jednotlivci sa obracali a ten čas, kedy Boh začne jednať s národmi, to príde až v knihe Zjavenia a v tom období na konci. Ale tie manifestácie Božej moci boli úplne jedinečné. A cez to všetko, toto je otázka, ktorú ja vždycky som si kladol, že ako je to možné, že ľudia, ktorí napríklad jedli mannu, ako je možné, že oni jedli mannu a potom začali hundrať a hovoria, že či nám nebolo lepšie v Egypte. A hovoria, že veci spomente, že mali sme tam cibuľu, cesnak, por, ryby zadarmo sme jedli. A dneska, samozrejme, ľudia sú na toto namotaní, keď niekto počuje niekto zadarmo, hneď mu tykadla vyskočia, že kde je čo zadarmo. Ja vám poviem, že mne keby v reštaurácii niekto ponúkol jedlo zadarmo, pokiaľ by som nevedel, že mi ho zaplatil, nikdy by som si ho nedal. Pretože je isté, že mi ho pozbierali so zvyškou, ktoré tam niekto nechal, alebo je to jedlo už pokazené, ktoré by nikomu nepredali. Ja proste nie som zmaterializovaný človek, ale mám zdravý rozum.
Dneska ľudia úplne sú z toho, lebo proste keď počuješ, že niečo je zadarmo, hneď potom chceš skočiť. A musím vám povedať, že pochop to, že keď je niečo zadarmo, to znamená, že už to nemá žiadnu tržnú hodnotu. To neznamená, že to dobrí ľudia niekomu dali. Kresťanská misia, to je iné. Aj my sme posielali peniaze na Ukrajinu a ešte máme nejakú časť budžetu, ktorú zrejme pošleme Henrymu Madavovi, ale je to iné, pretože my do toho dávame svoje zdroje, pretože tomu veríme. Ale vo svete, kto by toto urobil? Prečo by to niekto urobil? A teda oni hovorili, že mali sme ryby zadarmo. Za prvé, neboli zadarmo, pretože boli otroci. A za druhé, keďže boli otroci, tak zadarmo dostali len tie ryby, ktoré už začínali smrnieť a na druhý deň by ich nikto nekúpil. Ale jedli mannu a predsa neboli spokojní. A toto sú pre mňa veľké otázky, že ako je to možné? Ako je to možné? Ako je možné, že napríklad prešli cez Červené more? Viete, že slovo hovorí, že z jednej strany, z druhej strany stáli ako stena, stála voda. To nebolo, že prišiel odliv a išli po nejakom skalnom masíve, že tam bol ten podmorský nejaký chrbát horský a takým spôsobom prišiel odliv, ale skutočne Svätý Duch sa pohol, Božia moc sa pohla, mori sa rozostúpili z jednej strany, boli ako múr, z druhej strany ako múr. Božie slovo nám to takto hovorí. A keď ste videli kresleného Mojžiša, to bola najkrajšia scéna, z toho som bol úplne, som išiel do kolien. Ja nepozerám kresťanské filmy, ale Mojžiša som si pozrel, kresleného. A keď som videl, ako sa tam otočila tá veleryba, tak tedy som išiel úplne do kolien, že wow. Moja fantázia začala pracovať. A ja mám veľmi bujarú fantáziu, verte tomu. Preto viem toľko rokov žiť v cirkvi, preto stále verím v prebudenie a tak ďalej, pretože vďaka Bohu, Boh ma požehnal, že keď čítam Božie slovo, viem si ho predstaviť pred svojimi očami a to ma stále dostane do varu. Keby som sa mal dívať iba na kresťanov a na cirkev, možno aj ja už by som bol v pokolení spúrnom a odpadlíckom. Ale vďaka Bohu, ja viem vidieť stále ďalej. Boh ma týmto požehnal, dal mi takýto fantastický dar, haleluja, že skrze Svätého Ducha viem vidieť stále ďalej a to ma stále udržuje sviežeho, udržuje ma to v ohni, stále ma to pritiahne k Bohu, stále cítim, že je dobré zaoberať sa Božím slovom, lebo chcem získať to viac. Amen. Hovec, chcem získať to viac. Amen. A oni mali tieto skúsenosti a predsa sa dostávali do tohto zlého stavu, že čo je tá príčina? Musím vám povedať, že je jediný možný výsledok, ktorý je možné v tom nájsť, ktorý sa dá nájsť a tieto žalmy nám to odkrývajú. Hovorí, pozrime, tu to hovorí, áno, tu to hovorí 7. a 8. verš, späť sa pozrite, 78. žalm, aby zložili svoju nádej v Bohu a nezabudli na skutky silného Boha, ale aby ostriehali jeho prikázania. A tu je ten dôvod, že ľudia, aj kresťania, veľakrát zabudnú na tie veci, ktoré sa udiali. A musím vám povedať, že toto je práve svet, toto spôsobuje, pretože svet mámi ľudí do toho, aby stále sa zaoberal a skrze žiadosti, aby manipuloval ľudí. Diabol stále chce ľudí namotať na to, čo nemajú. Pozrite, Adam a Eva boli v rajskej záhrade. Mali celú záhradu. Mali prístup k Bohu. Mali všetko. Jedinú vec, ktorú mali, ktorú ani nepotrebovali, ktorú nemali, ktorú ani nepotrebovali, bolo ovocie stromu poznania dobra a zla. A všetko to, čo potrebovali, mali, Boh im to dal, ešte mali prístup k Bohu. A šialená Eva si žiadala presne to, čo nepotrebovala. Lebo to jediné nemala. Neviem, či to chápete. Proste jej preskočilo. Diabol ju úplne oklamal, pomiatol, pobláznil, bola úplne mimo. A musím vám povedať, že ale najhoršie je, že veľakrát kresťania sa správajú týmto istým spôsobom. Proste toto isté sa udeje, pretože cesta dopredu, a toto musíš pochopiť, prečo je treba poraziť nevďačnosť, pretože cesta dopredu je vo vďačnosti za tie veci, ktoré Boh urobil v tvojom živote. Pretože tam
je semeno budúcnosti. A poviem vám to veľmi jednoducho, veľakrát v cirkvi, ja som to počul, ale vďaka Bohu nedovolil som tomu, aby sa ma to dotklo, pretože veľa kresťanov chcú byť samospravodliví. A napríklad, keď sa jedná o nejaké veci, tak vždycky položia otázku, no, že kto vie, či to tak vôbec bolo. A napríklad, keď sa hovorí o uzdravení, a jeden človek príde, ktorý prinesie skutočné svedectvo, že bol uzdravený. Máme veľa takých svedectiev, kde ľudia aj lekársky majú potvrdené uzdravenia. A vďaka Bohu. A keď niekto toto prinesie, tak hneď samospravodlivý človek povie, že no, ale čo tých ďalších 100, alebo 200, alebo 1000, za ktorých sa modlili a nič sa nestalo. A musím vám povedať, že toto je presne to, čo sa udialo s Evou. To je presne to, čo sa dialo s Izraelom, pretože musím vám niečo povedať, že za toho jedného uzdraveného treba ďakovať Bohu brutálne, pretože v tom jednom je potenciál, aby sa uzdravilo ďalších 10, ďalších 100, ďalších 1000, ďalších 10 tisíc, ďalší milión a tak ďalej. Ale v tých 1000, ktorí neboli uzdravení, v tých je smrť. A skrze nich príde smrť aj na ďalších, aby nikto ďalší sa neuzdravil. A toto je to, čo proste veľakrát uniká kresťanom, veľakrát toto uniká v cirkvi, pretože si myslia, že musia byť strašne pravdiví. A musím vám povedať, že nikto nehovorí, ale o tom vie každý, že sú chorí ľudia, ktorí nie sú uzdravení. Ale práve v tom jednom, ktorý bol uzdravený, tam je potenciál, aby sa to rozmnožilo a išlo to o mnoho ďalej. Priatelia, pozrite, napríklad, samozrejme, my veríme v obrovskú žatvu duší. A ja musím vám povedať, že obrovská žatva duší vie prísť iba tak, že za každého jedného, ktorý sa obrátil, musíš byť brutálne vďačný. Dokonca sám za seba musíš byť brutálne vďačný. Že prečo je to možné, ja vždycky o tom zvyknem hovoriť, že ja doteraz to neviem pochopiť, pretože je veľa lepších ľudí, ako som ja. Je veľa ľudí, ktorí majú lepšie srdce, ako mám ja. Je veľa ľudí, ktorí sú možno morálnejší, ako som ja. A predsa Boh zachránil mňa a ich nie. Pre mňa je to nepochopiteľná vec. Prečo ľudia, ktorí žijú okolo mňa, ktorí sú múdrejší a tak ďalej, prečo ich sa Boh nedotkol a mňa sa dotkol? Ja viem na to povedať iba jedno, že to je Božia milosť, Božia dobrota a Božia láska. Ničím iným som si to nezaslúžil, ničím iným som si nezaslúžil Božiu priazeň. A musím ti povedať, že áno, presne tak to je, že musíš rozmýšľať aj o svojom spasení, pretože v tvojom spasení a za svoje spasenie, za to, že si sa znovu zrodil, každý deň by si mal Bohu ďakovať, pretože tam je cesta, aby sa obrátili ďalší. Keď sa jeden človek obráti, aj za toho je treba byť vďačný, treba za to ďakovať Pánovi. Pozrite, napríklad One Way Fest stál veľa peňazí, veľa energie a vďaka Bohu stále prichádzajú ešte ľudia aj na Alfu, aj na rôzne miesta a po jednom, po dvoch prichádzajú. Ale včera mi hovoril Peťo, alebo predvčerom, že v parku, teraz keď boli ľudia, ktorí keď s nimi chceli rozprávať, hovorili, že my sme tu boli na One Way Feste, Boh sa nás dotkol a tak ďalej. Hovorili, že už dostali leták, počuli a vnímajú všetky tieto veci. Teda to ovocie dlhodobo bude prinášať, bude dlhodobo z toho prichádzať ovocie. Ale musíš pochopiť, že v tom jednom človeku, ktorý sa obrátil, aj keď ich bolo viacej ako jeden, v ňom je potenciál, aby zase obrátili sa ďalší 5, ďalších 10, ďalších 1000 a musíš byť za to vďačný, pretože tam sa otvára cesta, ako ísť ďalej. A presne toto sa dialo, to isté, čo sa udialo s Adamom a Evou, presne toto sa dialo aj s Izraelom. A musím vám povedať, že tragédia je, že presne toto isté sa ale veľakrát deje aj s kresťanmi. Pretože samotné tie skúsenosti s Božou mocou, pokiaľ nie sú založené na Božom slove a pokiaľ nenastane tá premena v srdci človeka, samotné tieto skúsenosti sú dobré, vďaka Bohu, sú na Božiu slávu, ale je dôležité, aby v ľuďoch prebiehala táto vnútorná premena, v tých, ktorí sú dotknutí Božou mocou, aby prebiehala táto vnútorná premena a aby cirkev a v cirkvi kresťania, aby boli obrovsky naplnení vďačnosťou za každú vec, ktorú Boh robí, aby si bol obrovsky naplnený vďačnosťou a aby si bol veľmi vďačný. Ja, keď som hovoril o svete, tak prišiel som do jedného zboru, kde som o tom hovoril v rámci našej služby a hovoril som tie myšlienky o moci kríža, o Kainovi, o Abelovi, o Babylone a tie proste veci, ktoré aj tu sme preberali. A jeden brat potom za mnou prišiel a hovorí mi,
že je vďačný, že to potreboval veľmi počuť a tak ďalej. A hovorí, pretože hovorí, že mal takú situáciu, ja o tom viem, prebehol to už dávnejšie, ja neviem, možno 7 alebo možno aj 10 rokov už to je dozadu. Proste on keď sa obrátil, ja bol som pri jeho spasení, videl som to, ako jeho život bol dotknutý Božou mocou. Mal takú situáciu, že ochorel a modlil sa, aby Boh ho uzdravil a poprechladal a neviem, dostal asi zápal pľúc alebo niečo. A z toho, že proste veril tomu, že bude uzdravený za týždeň, trvalo to možno 6 týždňov, kým sa z toho úplne dostal. Ale dostal sa z toho. Ale v ňom to nahľadalo proste jeho vnútorný život a hovorí, že odvtedy, vždycky, keď nastala taká ťažšia situácia, tak nejaká v živote, v práci, v rodine, proste kdekoľvek nastala nejaká ťažšia situácia, hovorí, že okamžite v ňom začalo proste nahlodávať to, že pozri, ani vtedy si nebol uzdravený, kto vie, či teraz Boh je s tebou, že zase sa síce budeš modliť, ale nikdy není zaručené, že Boh ťa vypočuje a tak ďalej. A hovorí, že v ňom znovu začala postávať rebelia voči Bohu, náboženská rebelia, pretože on ďalej chodí do zboru, ďalej číta Bibliu, ďalej sa modlí, ale už jeho srdce nebolo verné voči Pánovi tak, ako na začiatku. A ja mu hovorím, počúvaj ma, že dobre, že vtedy to nedopadlo moc dobre, ale pozri sa odtedy, ako ťa Boh požehnal. Pozri, ako funguje tvoja rodina. Pozri, kúpil si nový dom a tak ďalej. Ja viem, že sa za to modlil, aj za mnou bol. Modlili sme sa, Boh ho požehnal, kúpil nový dom. Proste veľa vecí sa udialo v jeho živote. Ale jedna vec, ktorá sa neudiala, tá ho tak zlomila, ako keby tá určovala normu všetkých vecí. A musím vám povedať, že presne na tomto diabol nachytáva ľudí a musím ti povedať, že ak chceš byť silný pre Pána, tak sa zaoberaj tými vecami, ktoré už od Boha prišli, pretože tam je cesta dopredu. Tam je cesta dopredu. V tých veciach, ktoré si od Boha získal, každá vypočutá modlitba. Proste tie veci nedaj bokom. Ale problém je ten, že veľakrát v cirkvi kresťania sadne na nich tento duch nevďačnosti, pretože svet je tohto plný. A začnú, proste presne to sa začne diať, čo sa dialo aj s Izraelom, že požehnania, ktoré prichádzajú na nich, tie, keďže prichádzajú stále, tak ich považujú už za samozrejmosť. A musím ti povedať, že nič z toho, čo Boh robí v tvojom živote, nikdy nesmieš začať považovať za samozrejmosť. Aj keď to funguje dlhodobo. To, že padala manna, že padala 40 rokov a každý deň, okrem sobotných dní, to bol obrovský zázrak. Každý jeden deň to bol zázrak. To nebola samozrejmosť. To bol zázrak. Každý jeden deň to bol zázrak. Akurát oni to už považovali za samozrejmosť. Už keď nepadala, tak šomrali, že ako to, že nepadá. A tak ďalej. Ale to bol zázrak. Každý deň sa udial zázrak a poviem vám, že každý deň mali zdvihnúť svoje ruky, mali brutálne kričať do neba, chváliť Boha, mali skákať 3 metre a mali proste vyvyšovať Boha, že Pane, si dobrý, my ťa milujeme, chválime, dnes opäť si sa o nás postaral a tak ďalej. A predstav si, že oni na toto začali hundrať, začali na to šomrať a to sa stalo kameňom ich úrazu, ale princíp je ten istý, ktorý bol na začiatku v rajskej záhrade, že diabol na tých veciach ľudí oklame, na tých veciach, ktoré nemajú. Lebo tam zobudí žiadosti. A spomeň si na Evu. Crazy Eva. Spomeň si na Evu. Jediná vec, k jedinej veci nemala prístup a pritom to nebolo, že Boh im to nechcel dať, jedinú vec, že im nechcel dať. To bola jediná vec, pre ktorou ich chránil. Ona presne potom túžila. Myslela si, že my už všetko máme, sme tak požehnaní. Ešte tento jeden strom, keby sme mali, už nám nič nechýba. Ale presne takto to je. Pozrite, že vďaka Bohu, my máme dobre fungujúce cirkvi, máme dobre fungujúce zbory, stane sa to veľmi málokrát. Ale predstav si, proste, ja neviem, muž má doma ženu. Môže mať takú ženu, teraz nechcem byť nechutný, ale že väčšina chlapov by si všetkých 10 prstov oblízalo za ňou. A pretože ju má doma každý deň, tak už není za ňu vďačný. A začne sa dívať po tej, ktorú nemá. Alebo žena po svojom mužovi, takisto. A presne to je to, ja vám poviem, že ja každý deň ďakujem Bohu za svoju ženu.
Každý deň som vďačný, že máme dobre fungujúcu rodinu. Každý deň ďakujem Bohu za moju manželku a tak ďalej. A poradím ti, keď chceš dobre žiť, chceš mať dobrý život, každý deň daj Bohu vďaku za svoje manželstvo, každý deň daj Bohu vďaku za svoju manželku a tak ďalej. Pretože tým, že to spravíš, urobíš jednu obrovskú vec. Za prvé, keď začneš Bohu ďakovať za tie požehnania, ktoré sú prítomné v tvojom živote, tvoje srdce sa obráti k Božej milosti a prídeš na to, že to není samozrejme, ale toto je dar Božej milosti a Božej priazne, ktorým Boh požehnal tvoj život. Amen. A to je už obrovská múdrosť. Za druhé, vyvýšiš Boha a dáš najavo to, že tvoj život je úplne závislý od Boha, pretože ten, kto ďakuje Bohu a jeho srdce je naplnené vďačnosťou, vyznáva svoju závislosť na Bohu, na Božej milosti a na Božej sláve, na Božom slove, na Božej moci a tak ďalej. A presne to sa v tebe robí, že tvoje srdce sa obracia tým správnym smerom. A musím vám povedať, že tu je cesta dopredu. Napríklad aj teraz, samozrejme, je leto a musíme sa už ale zaoberať, už v lete sa musíme zaoberať tým, ako bude prebiehať jeseň, pretože aj v Šalamúnovej knihe Božie slovo hovorí, aby sme sa učili od mravca, zvlášť leniví ľudia sa musia učiť od mravcov. Máš problém s lenivosťou, uč sa od mravca. Amen. Pretože mravec už v lete sa zaoberá tým, čo bude v zime. Teda už teraz je dôležité zaoberať sa tým, je oddych, sú dovolenky, ľudia cestujú a tak ďalej a idú na dovolenku, je to úplne v poriadku, ale je treba ísť s tým cieľom, že rozmýšľaj, vidí zo stereotypov a snaž sa chytiť vietor, že akým spôsobom na jeseň budeme robiť pre pána, čo ideme robiť pre pána, pre Božie kráľovstvo, akým spôsobom ideme získavať ľudí, pretože v lete sa chystáme na to, aby v zime sme mali čo jesť. Amen. V lete sa chystáme na to, aby Boh nás požehnal, aby sme išli ďalej, pretože tie veci, ktoré teraz sa udiali pred letom, v lete, my žijeme z tých vecí, ktoré sme siali na jar, ktoré sme siali na začiatku roka, možná, že v minulých rokoch. A keď chceme ísť ďalej, musíme rozmýšľať o veciach, už teraz musíme chytiť ten vietor, ako ísť ďalej, aby sme sa pripravovali na ďalšie obdobia. Toto je múdrosť a to je veľké tajomstvo úspechu. Božie slovo nám to hovorí, že to je tajomstvo úspechu, ako sa dostávať ďalej a ako život posunúť ďalej, ako dostať sa k tomu viac, ktoré Boh pripravil. A sú to veľmi jednoduché princípy. Poprosím vás, poďme, Žalm 106, 4 až 13 budeme čítať. Toto je podobný žalm, tiež rozoberá históriu synov Izraela. 106. žalm. Ja mám veľmi rád 106. žalm, aj 78., aj 106. Mám veľmi rád. 4 až 13 budeme čítať. Pamätaj na mňa, Hospodine, v láskavosti naproti svojmu ľudu. Navštív ma svojim spasením, aby som videl dobré veci tvojich vyvolených a aby som sa radoval radosťou tvojho národa a chválil sa tvojim dedičstvom. A vidíte, že samotné Božie slovo nás na to nabáda, aby my sme si žiadali to viac. Presne o tom to hovorí aj žalmista. A ide ďalej. Našim tvojim dedičstvom. Hrešili sme aj so svojimi otcami, prevrátenie sme robili, páchali sme bezbožnosť. Naši otcovia v Egypte neporozumeli tvojim divom a nezmúdreli s nich, nepamätali na tvoju mnohú milosť, ale sa protivili pri mori, v Červenom mori, avšak ich zachránil pre svoje meno, aby dal poznať svoju hrdinskú silu. A okríkol Červené more a vyschlo a previedol ich morskými hlbinami ako púšťou a zachránil ich z ruky toho, ktorý ich nenávidel a vyprostil ich z ruky nepriateľa a tak pokryli vody ich protivníkov a nezostal z nich ani jeden. A hoci aj uverili jeho slovám a spievali jeho chválu, rýchle zabudli na jeho skutky a nečakali na jeho radu. Tu vidíš, že to bláznovstvo bolo práve v tom, že oni rýchlo opustili jeho skutky, rýchlo zabúdali na Božiu milosť. A musím vám povedať, že jediná cesta, ako sa dá pred týmto ochrániť svoje srdce, je, že stále drž pred svojimi očami veci, ktoré Boh urobil v tvojom živote. A viete, že písmo nám hovorí, v liste Židom je napísané, o tom, ako mala stará zmluva svetostánok, aj nová zmluva má stánok, ktorý je v nebesiach.
A sú tam tie zariadenia celého stánku popísané v 9. kapitole, v 8. a v 9. kapitole listu Židom. A hovorí, keď hovorí o truhle zmluvy, hovorí o tom vedre s mannou, ktoré tam bolo prítomné. A manna, viete, že to bol nebeský dar, bol to nebeský pokrm, ktorý prichádzal z neba. A musím vám povedať, že aj ty máš vo svojom srdci, vo svojom duchu, máš uložené jedno vedro s mannou, to svedectvo o tom, že Boh je s tebou. A to sú tie skúsenosti, na ktorých tvoj život sa posúval ďalej. To, ako ťa Boh uzdravil, to, ako si bol naplnený Svätým Duchom, ako Boh ti odkryl v rôznych životných situáciách to, ako ide cesta dopredu, to sú presne tie veci, to je vedro s mannou, ktoré je v tvojom vnútri. A Boh povedal Mojžišovi, hneď prvýkrát, keď padala manna, prikázal, že zober to vedro a naplň ho mannou a uložíte to v truhle zmluvy, bude to tam na svedectvo pre synov Izraelových. A v našom duchu, vďaka Bohu, sú tieto svedectvá o Božej moci. A tu je napísané, že oni síce uverili Božím slovám a spievali jeho piesne, toto je, mne to veľmi pripomína cirkev, ale hovorí, že nečakali na jeho radu a to bol veľký problém, pretože oni, keď Boh čokoľvek sa udial, čokoľvek Boh urobil, tak v tú chvíľu boli naplnení chválou, chvíľu to trvalo, ale na druhý deň, na tretí deň, už zase šomrali, zase hundrali a nehľadali tú cestu, nehľadali Božiu radu, že ako ísť ďalej. A musím vám povedať, že áno, presne tak to je. V cirkvi je veľmi dôležité, že tie veci, ktoré sa udiali v tvojom živote, s nich musíš sa naučiť brať múdrosť, pretože už máš dôkazy o tom, že Boh je s tebou. Amen. Povedz, ďaká Bohu. Ja mám dôkazy, že Boh je so mnou. A musím vám povedať, že tieto dôkazy musíš zložiť vo svojom srdci a každý deň za ne Bohu ďakuj. Stále priniesť Bohu vďaky vzdanie za to, čo sa udialo, pretože poviem ti, že toto tvoje srdce vždycky obráti správnym smerom. Skrze vďaky vzdanie tvoj vnútorný život sa znovu prisaje k Božej milosti, znovu sa prisaje k Pánovi. A ten rozdiel, čo robil Mojžiš, prečo Mojžiš vždycky našiel riešenie v tých situáciách, oni vždycky iba hundrali a Mojžiš vždycky našiel riešenie v situáciách. Oni nie. Teraz niekto môže povedať, že áno, lebo Mojžiš bol prorok a oni nie. A musím vám povedať, že to je hlúposť. Mojžiš bol taký istý človek, prechádzal tými istými situáciami a to, že bol prorok a že žil prorocký život a tak ďalej, to bolo výsledok jeho vnútorného nastavenia. Nie len toho, že bol povolaný, lebo pozrite, kráľ Saul a kráľ Dávid. Obidvaja boli povolaní. Dokonca Dávid absolútne rešpektoval to, že Boh si vyvolil Saula a kým Boh ho neodstránil, stále ho považoval za autoritu, aj keď ho nenasledoval, už nechcel žiť v jeho skutkoch, nasledoval Pána, ale kým Boh ho neodstránil, nebúril sa voči nemu, ale predsa bol medzi nimi rozdiel. Teda to není pravda, nemôžeš povedať, že Mojžišovi sa to hovorilo, on bol iný, lebo bol prorok. My sme Božie deti. A viete, že Ježiš hovorí o Jánovi Krstiteľovi, že nepostal zo žien narodený väčší, ako bol Ján Krstiteľ, ale aj ten najmenší v Božom kráľovstve je väčší ako on. Každý, kto sa znovu zrodil z vody a z ducha, je väčší ako hoci, ktorý najväčší biblický prorok. Keď si sa znovu zrodil z vody a z ducha, si väčší. Pretože ty si syn. Patríš k zboru prvorodených. Si dedičom, pretože prvorodený syn bral dedičstvo. A tak ďalej. A my patríme k zboru prvorodených. Amen. Povedz, ďaká Bohu, na mne je Božie prvorodenstvo. Teda sme úplne v inej kategórii. Každý znovuzrodený človek, tým nechcem povedať, že nás niekoľko desiatok, ktorí sme v cirkvi a tak ďalej, alebo stoviek. Ale každý, kto sa znovuzrodil z vody a z ducha, dostal k tomuto prístup. Teda urob korekciu vo svojom srdci a poviem ti, že Mojžiš robil jednu vec. Oni hundrali. Ale Mojžiš urobil jednu vec. Mojžiš vždycky išiel a modlil sa a získal cestu. A musím vám povedať, že v modlitbe, čo robil Mojžiš a čo nerobili oni, oni šomrali a hundrali, ako Mojžiš získal Božie vedenie, aby sa dostal ďalej. A musím vám povedať, že robil veľmi jednoduchú vec. Išiel a začal ďakovať za tie veci, ktoré už sa udiali predtým.
za veci, ako Boh to urobil. Keď sa dostali k Červenému moru, tak začal Boha chváliť a hovorí, Bože, ja ti ďakujem, že si bol so mnou, keď som sa postavil pred faraónom. Začal imenovať všetkých 10 egyptských rán, rád za radom. A ako išiel a ďakoval za to Bohu, Božia milosť, znovu jeho srdce sa nalodilo na Svätého Ducha, Božia moc na neho začala zostupovať a naraz vedel, ako ide cesta ďalej. A musím vám povedať, priatelia, že áno, presne takto to je. Na dobré veci, ktoré sa udiali v tvojom živote, polož obrovský dôraz. Polož na ne obrovský dôraz a nezabúdaj na ne. Pretože diabol v tomto klame ľudí, že ukáže ľuďom to, nie to, čo majú, nie tie veci, ktoré sa udiali, ale tie veci, ktoré nemajú. Preto ide frfle, preto proste povie, začne sa búriť voči Bohu vo svojom srdci. A musím vám povedať, že toto je obrovská cesta úpadku. Preto aj kresťania sa stávajú odpadlícky. No ešte môže byť v cirkvi, môže ešte čítať Bibliu, ale už jeho srdce není verné voči živému Bohu. Pretože stále je dôležité, aby tvoj duch, tvoje srdce tak sa obnovilo, aby si žil pre Pána z celého svojho srdca. Aby celý svoj život si bol ochotný položiť na oltár. Všetko, čokoľvek Boh ukáže, celé svoje srdce, celý svoj život, všetko, nič nenutujem preto, aby som mohol ísť ďalej a aby som mohol slúžiť Bohu. Nenutujem peniaze, nenutujem čas, nenutujem to. Sú ľudia, ktorí proste napríklad za žiadnu cenu nechce dať svoje emócie do toho. Nechce do toho dať proste svoj vnútorný život. Nechce sa nechať príliš vtiahnuť do toho. A musím vám povedať, že bez tohto ale žiadne prebudenie nemôže byť. Ak kresťanstvo zanecháme v racionálnej rovine, tvoje srdce už nikdy nebude dotknuté a hrozí to, že sa Bohu budeme blížiť síce svojimi perami, ale naše srdce bude úplne ďaleko od neho. A je pravda, že to je kus risk, pretože týmto sa ľudia chránia v medziľudských vzťahoch a na rôznych úrovniach, aby nebol znovu sklamaný, tak od ľudí si drží odstup, ale od Boha si nesmieš držať odstup. Amen. K Bohu sa musíš prisať čo najviac. Amen. K Bohu sa musíš prisať čo najviac. Amen. Túto odpadlícku spúrnu prirodzenosť je treba úplne poraziť na úplnej úrovni, na celej úrovni, na úrovni zborov toto je treba poraziť, na úrovni celých hnutí, na úrovni všetkého toto je treba poraziť, aby v cirkvi bol iný duch. Pretože my máme ešte veľmi veľa rokov pred sebou a naša úloha je, aby sme išli stále ďalej a získavali viac. Amen. Ja o tom som úplne presvedčený, že Boh ma povolal pre viac, už či s vami, alebo bez vás. Radšej s vami, samozrejme, ale keď nebudete chcieť ísť, ja pôjdem vždycky ďalej. A je lepšie, aby aj v tebe bola takáto mentalita, že ty stále chceš ísť ďalej. Amen. Že nechceš sa zastaviť, stále chceš ísť ďalej. Amen. Povedz, ja idem stále ďalej. Nestojím, nezastanem a v mene Ježiš víťazím aj nad nevďačnosťou. A moje srdce sa stále rozohňuje v Hospodinovi. Amen. Sú to veľmi jednoduché veci. Rimanom 1, iba jedno miesto už prečítam, zase som sa aj nedostal k Mojžišovým príbehom tak, ako som chcel, ale nevadí, máme ešte veľa zhromaždení. Kým sa všetci vrátia z dovolenky, môžeme kázať Mojžiša, koľko chceme. A keď sa vráti, ja odídem ja. Možno. OK, dobre. Rímanom 1. Poviem vám, nevďačnosť je hnusný, odporný hriech. To je hnusný, odporný hriech. Nevďačnosť. To je hnusný, odporný hriech, ktorý je treba znenávidieť z celého srdca. Pretože z tohto vyrastajú cudzoložníci, z tohto vyrastajú zlodeji a tak ďalej. Z tohto vyrastajú ľudia, ktorí sa búria voči Bohu. A nevďačnosť aj z kresťanov, z ľudí, ktorí poznajú Boha, vie urobiť týchto spúrnych, odpadlických ľudí. Nech to je ďaleko od nás. Amen. Nech je to úplne ďaleko od teba, nech to je ďaleko z tvojho domu. A je dôležité, aby v svojom dome stále bola vďačnosť za Božiu ruku.
Stále, aby bola vďačnosť za Božiu ruku. Napríklad, ja vám poviem, všetko, čím ma Boh kedy požehnal, ja stále za to dám Bohu vďaku. V dome, v ktorom žijeme už 12 rokov, každý deň za Bohu poďakujem. Poviem naň požehnanie a tak ďalej. Nech Božia sláva ho naplní. Som vďačný Bohu, že v ňom bývam. A chcel by som väčší dom. Len to není malý, ale chcel by som väčší. To už je súčasťou toho viac. No. Ale som vďačný za ten, ktorý mám. Strašne som zaň vďačný. Proste ďakujem za to Pánovi, som mu vďačný. Za každé požehnanie som vďačný. Poviem vám, za každú jednu bohoslúžbu ďakujem Pánovi. Keď prebehne bohoslúžba, idem, kážem, vždycky som Bohu vďačný. Ďakujem za bohoslúžby, ktoré prebehnú. Ďakujem za ľudí, ktorí sa obrátili. Ďakujem za chvály, za všetko ďakujem Pánovi. Za každý zdroj príjmu, ktorý mi otvoril, za každé euro, ktoré príde do mojich rúk, a už je jedno, či ich použijem na to, aby som niekoho požehnal, alebo to zasejem do cirkvi, alebo si za to niečo kúpime, aj my si niečo môžeme kúpiť. Za každé jedno euro vždycky ďakujem Pánovi. Za všetky peniaze, ktoré prídu do mojej ruky, za všetko ďakujem Pánovi. Nikdy na to nezlorečím, nikdy na to nepoviem, že je to málo, prečo napríklad mi doniesli viac a tak ďalej. Som vďačný. Za všetko som vďačný. Za každé požehnanie, za každý dobrý dar. Pretože viem, že môj život pochádza od Boha. Amen. Povedz, môj život pochádza od Boha. Moje zdravie pochádza od Boha. Moje zaopatrenie pochádza od Boha. Amen. A presne toto robíš. Za všetko, za čo si ochotný Bohu poďakovať, za všetko, za čo Bohu ďakuješ, vyznávaš, že to pochádza od Boha. Že si to prijal z Božej ruky, prišlo to z Božej dobroty, prišlo to z Božej milosti a tak ďalej. A toto vytvára jeden životný štýl v tebe, mentalitu toto vytvára, ktorá je závislá na Bohu, je závislá na ňom. Napríklad za Božie slovo. Poviem vám, že Božie slovo. Není deň, kedy by som Bohu nedal vďaku za to, že mám Bibliu, že ju môžem chápať, za zjavenie, ktoré mi Boh dal. Každý jeden deň. Každý jeden deň, pretože to nepovažujem za samozrejmosť. Ďakujem Bohu, že som sa zobudil živý, zdravý, pretože aj moja existencia, aj moje telo, všetko pochádza od Boha, aj moje zdravie pochádza od Pána. Ja už som vo veku, aj vy možno niektorí, ale ja už som vo veku, že sú už ľudia aj v mojom veku, aj moji spolužiaci, ktorí už nežijú napríklad. A ja Bohu každý jeden deň ďakujem za to, že žijem, že som zdravý, vďaka Bohu. Idem hore-dole, z Bratislavy domov, do Bratislavy, späť. Každý deň Bohu ďakujem, že ma chráni na ceste. Že chráni naše autá, chráni všetko to, čo nám zveril a tak ďalej. Na všetkom je Božia ruka a je na tom Božia priazeň. A ja to nepovažujem za samozrejmosť. Dávam za to Bohu vďaku, dávam za to Pánovi chválu. Rímanom 1. Iba pár veršov prečítame. Za všetko daj Bohu vďaku. Za všetko, skutočne, za všetko daj Bohu vďaku. Aby sa v tebe posilnila viera, pretože aj Biblia hovorí, že týmto sa posilňujeme vo viere, rastieme vo viere ďakovaním, vďačnosťou, rastieme vo viere. To znamená, že nevďačnosťou upadáme vo viere. Nevďačnosťou ide tvoja viera dole. Vďačnosťou vo viere rastieš. Amen. Keď si vďačný, tvoja viera sa posilňuje. Keď si nevďačný, viera ide dolu. Amen. Rímanom 1, iba chvíľu. Vykladači písma hovoria, že tu je reč o Noachových synoch. O popotopnom svete. Po potope, čo sa udialo. Rímanom 1. Tu je reč o tých ľuďoch, ktorí boli po potope. Teda Noach a jeho synovia. Sem, Chám, Jafet. O týchto je tu napísané hlavne o Chámovcoch, pretože z nich sa vyvinul babylonský svet a tak ďalej. A pozri sa od 21. Lebo na nich skutočne toto sa vzťahuje. Pretože poznajúc Boha, neoslavovali ho ako Boha, ani mu neďakovali.
Toto je základ múdrosti a požehnania a zdravého srdca. Je úcta voči Bohu a vďačnosť. Oni mu neďakovali. Mohli by sme povedať, že boli nevďační. Boli nevďační. Toto bol absolútny dôvod, prečo Eva zošalela. Šialená kráva sa s nej stala. Jedla príliš veľa hovädziny. Prečo? Pretože neďakovala za to, čím ich Boh požehnal. Preto ju naplnila žiadosť po tom, čo nemala. A jej srdce bolo oklamané. Keby každý deň dala vďaku, Bože, ja ti tak ďakujem, že žijem. Ďakujem ti za spoločenstvo s tebou. Ďakujem ti za rajskú záhradu, za všetko, čo si nám dal k dispozícii. Musím vám povedať, že o mnoho menšia by bola šanca, že sa stane to, čo sa stalo. O mnoho menšia šanca. Pretože to vďaky vzdanie, vďačnosť, robí tvoje srdce silným a obracia ho správnym smerom. A robí aj tvoje videnie o Bohu silnejším. A oni, vidíš, poznali Boha, neoslavovali ho ako Boha, teda nedávali mu úctievanie, nedali mu úctu, ani mu neďakovali. A následok bol, že zmarnívali vo svojich myšlienkách a zatemnilo sa ich nerozumné srdce. Ich srdce sa zbláznilo. Dostali bláznivé srdce. Choroba šialených kráv prišla aj na nich. Už nie len Eva, ale aj na nich toto prešlo. Jednoduchá vec. Daj úctu živému Bohu a neprestajne mu ďakuj. Neprestajne mu ďakuj. Za veci, ktoré sa udiali, lebo tam sa ti otvorí cesta, ako ísť ďalej. Skrze vďaky vzdanie otvoria sa tvoje duchovné zmysly a budeš vidieť cestu, ako ísť ďalej, pretože Boh ťa povolal pre viac. Ja som o tom absolútne presvedčený. Že Boh nás povolal pre viac. Teba Boh povolal pre viac. Amen. Naša služba ešte iba začína, vďaka Bohu. A dostane sa o mnoho ďalej. Naša cirkev ešte iba začína a dostane sa o mnoho ďalej. Tvoj život, tvoja služba, tvoja rodina ešte iba začína a dostane sa o mnoho ďalej. Amen. Vo všetkých veciach, teda priatelia, obrovská vďaka musí ísť Pánovi. Neprestajne, stále, každý jeden deň za všetko to, čo ti Boh zveril. Nemáme často čítať, ale toto bolo tajomstvo, ktoré používal Ježiš, keď mu doniesli 5 chlebov a 2 ryby. A toto som sa naučil od Lestra Samrala. On hovorí, že keď podpísal zmluvu na prvú televíziu, podpísal sa šek na 1 100 000 dolárov a mal vo vrecku iba 100 dolárov. A hovorí, čo robíš, keď potrebuješ 1 000 000 dolárov a máš 100? Začneš byť vďačný za tých 100. Nezačneš ich preklínať, nezačneš hovoriť o tých, ktoré nemáš, ale začneš Boha chváliť za tie, ktoré máš. Aby buf, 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 aby sa začali množiť. A keď je na nich požehnanie, zostúpi na ne Božia sláva, začnú prichádzať ďalšie. A ďalšie. Zavolajú všetkým bratrancom, sesternicám, všetkým príbuzným, kamarátom a tak ďalej. Poďte, budeme mať veľkú párty. A takto volajú doláre na seba, aby prichádzali k nám. Ďaká Bohu. Toto urobil Ježiš. Doniesli mu 5 chlebov a 2 ryby. Vieš, čo urobil Ondrej? Toto urobil Ondrej, alebo ktorý? Filip a Ondrej boli. Filip toto urobil. Keď Ondrej to niesol, Ondrej, Filip hovorí, že to na čo nesieš? 5 chlebov a 2 ryby. Pre takýto zástup. Začal ich preklínať. Hovorí, že pff. Ježiš to zobral. Božie slovo hovorí, že čo začal robiť. Začal za ne ďakovať. Zostúpila na ne Božia sláva. Začali sa množiť. To je veľké tajomstvo, priatelia. Toto je obrovské tajomstvo.
Buď vďačný za to, čo máš, aby si získal viac. Toto je obrovské tajomstvo, priatelia. Toto je veľké tajomstvo. Buď vďačný za svoju ženu, aby si nedostal viac. Stačí jedna, ďaká Bohu. Buď vďačný za svoje vnúčatá, aby si dostal viac a tak ďalej. Za všetko, čo máš, buď vďačný, aby si získal viac. Aby ťa Boh požehnal. Amen. Môžeme sa postaviť, ideme sa modliť. Halelujá.